svete žiadnýho. Ešte prejdem 4 strany sveta, ako idú moje mladie leta. Aj tak hynú moje mladie kosti, pomáhaj mi, Bože, z vysokosti. Aj tak hynú moje mladie kosti, pomáhaj mi, Bože, z vysokosti. Taj išiel môj milý široko, ďaleko bojovať, ani sa neprišiel, Bože môj, odo mňa odobrať. Modlievam sa zaňho každý piatok, sobotu, ale najviac v nedeľu. Pomôže, Bože môj, na vojne mojemu milému. Napíšem mu lístok pod čiernou pečaťou zavretý. Dám ho ja na poštu do poštovej lády. Spýtam sa poštára, či mi vezme lístoček, milý mu do špitáľa. Tam leží môj milý ranený na 10. numeri. Zaleď, aj Bože, veď vieš, kde máš letieť. Koho máš pozdraviť, Bože môj, aj to musíš vedieť. Pozdrav mi milýho v tom nitrianskom špitáli, tak ťažko ranenýho, že ho ja milujem, Bože môj, zo srdiečka celýho. Pozdrav mi milýho v tom nitrianskom špitáli, tak ťažko ranenýho, že ho ja milujem, Bože môj, zo srdiečka celýho. Spopod našej brány voda vyviera, starodávny frajer do nás pozerá. Nepozeraj do nás, do našej brány, nie si ty, šuhajko, pre mňa chovaný. Nie do nás rybňovej takýho stromu, čo by privolilo me srdce k nemu. Len jedna mamička taký stromček má, čo moje srdiečko za ním pozerá. Len jedna mamička taký stromček má, čo moje srdiečko za ním pozerá. Taký stromček má, čo moje srdiečko za ním pozerá. Sedem. Hej, sedem som ja, sedem ročkov, sedem, hop. Nikdaj som nevedel, či rôcka, či deň, hop.
Ctené dámy, vážení páni, keby som vám tvrdil, že pred 5 minútami som bol ešte oblečený v obleku, s kravatou, krásne a slušne, tak by ste mi neverili. Keby som vám povedal, že toto v scenári vôbec nebolo, takisto by ste mi to neuverili. Keby som vám povedal, ako som sa bránil vzadu, že to nie je možné, aby ste ma za 1 minútu obliekli, vyhnali na pódium, v zápätí ma tam zahnali a v zápätí, aby som sa obliekol do slušného, tiež mi nebudete veriť. Ale keď tí ľudia sú neuveriteľní a úžasní, a keby ste vedeli, čo sa dialo za posledných asi 150 sekúnd v zákulisí, je to niečo, čo bude pre mňa zážitkom na celý život. Ako moderátor prvýkrát v živote pred takýmto publikom stojím v ľudovom kroji. Prepáčte, tie čižmy sme už nestihli z istých pochopiteľných dôvodov. Ja už sa totiž nedokážem predkloniť v tomto stave. Ale viete, zase zoberte to prosím tak, že možno aj som hrdý na to, že teraz v tom kroji tu nejakým spôsobom stojím a nechcem ešte udalosti predbiehať, ale možno to berte, že teoreticky, aj keď to nebol plánovaný bod programu, tak sem možno náležite patrí. Chcel by som možno povedať na úvod, že toto dnešné stretnutie je stretnutie príjemných, skvelých, úžasných a výnimočných ľudí. Bez akýchkoľvek pochyb môžem povedať, že určite medzi takýchto ľudí patrí aj folklórny súbor Hriňovčan. Súhlasíte určite so mnou? Čo možno obdivujem a čo si cením na nich, je to ťažko skúšaná partia priateľov, ktorá sa napriek veľkej strate spred 5 rokov dokázala zomknúť a možno aj na počesť svojich zosnulých priateľov naďalej šíri radosť a úsmev medzi ľuďmi. Tak mi dovolte možno aj takto symbolicky, aby som sa z tohto miesta folklórnemu súboru poďakoval a určite budem hovoriť aj za vás v publiku. Myslím si, že spoločne, možno potleskom, môžeme tomuto súboru vzdať hlbokú úctu. Takisto nechcem veľmi predbiehať, ale teda jednu informáciu z dobre informovaných zdrojov, ktoré chceli zostať v anonymite, predsa len vypustím. Folklórny súbor má už 40 rokov. Keď sa tak pozriem na tých tanečníkov, vyzerajú na tento vek ešte celkom zachovalo. Aj ja by som chcel takto dobre vyzerať a hlavne takto byť ohybný v 40-ke. Takže gratulujeme, no a priestor vám opäť patrí. Folklórny súbor Hriňovčan. Nech sa páči.
sa jedna ohrančaná dievka vydáva. Na toho, že na toho dve reči naháva. Naháva ich, naháva na najmladšiu sestričku, na najmladšiu, na najkrajšiu menom Suzičku. Zahrajte mi muzikanti ešte raz spíva. Už ja idem od maličky na ten druhý čas. Zastane to v Medine, už ja viacej neprídem, už ja viacej medzi vami bývať nebudem. Zastane to v Medine, už ja viacej neprídem, už ja viacej medzi vami bývať nebudem. Nevestička moja milá, nadišla tá krásna chvíľa, kedy sa ťa musím 3 otázky opýtať. Hudba, hraj! Zelený veniec, našiel mi jutruška, švarný mladenec. Nevestička moja milá, pýtam sa ťa po prvýkrát. Chceš hlavku sťať, alebo vienok sňať? Hlavku sťať. Hudba, hraj! Nemôže mi unájsť, našiel mi jutruška, nechce mi utáť. Nevestička moja milá, pýtam sa ťa po druhýkrát. Chceš hlavku sťať, alebo vienok sňať? Hlavku sťať. Hudba, hraj! Pekne ťa prosím, dajte mi tú pásku, rada ju nosím. Nevestička moja milá, pýtam sa ťa po tretíkrát. Chceš hlavku sťať, alebo vienok sňať? Vienok sňať. Hudba, hraj! ten mi ho aj zloží, ten mi
z hlavky mi ho pýta. Ej, nepýtaj, odo mňa od samej. Ej, nepýtaj, odo mňa od samej. Ale si ho vypýtaj, od mamičky mojej, od mamičky mojej. Vyriastlo mi pod obločkom pôlča. Už sa se mnou kamarátky lúčia. Nelúčte sa, kamarátky, se mnou. Ľúto mi je za mojou slobodou. S Bohom, moja kamarátka. Keď sa tebe zapáčila kapka, tebe kapka aj švarlý mladenec, a mne zase môj zelený veniec. Tebe A na moste.
folklórny súbor Hriňovčan. Potlesk len a len pre nich. Priatelia, mal som pripravený úplne iný úvod, ale musíte pochopiť, že tak trošku som v šoku. Ak som to všetko správne pochopil, tak ja vlastne od tejto chvíle som ženatý. Potom by som ešte poprosil, či by mi mohli aspoň mobilné telefónne číslo na manželku, lebo vlastne by som sa rád s ňou aspoň potom aj raz stretol a musíme si dohodnúť ešte iné záležitosti.